Čaute, po dlhom čase opäť videjko. Tentokrát som bol lietať v teréne a rozhodol som sa, že to natočím a tu by som sa chcel ospravedlniť za trošku dosť roztrasené video, keďže som to narýchlo natáčal z ruky bez stabilizácie a trošku bol problém so zvukom, keďže som nešťastne umiestnil mikrofón. Takže za toto sa ospravedlňujem. Každopádne dúfam, že vás to aspoň trochu bude baviť a že budete ďalej sledovať môj progres v tomto. Takže to by bolo takto na úvod všetko. Díky moc za sledovanie a pokračuje video. Jo, čaute priatelia. No, idem robiť prvé videjko z terénu, keďže je takáto krásna zamrznutá krajina dnes. Tak som sa rozhodol, že to skúsim nalietať, ale je také pod mrakom, takže asi na tých záberoch to nebude úplne dobre vidno. Nevadí, každopádne hodiny strávené lietaním sa samozrejme rátajú. Chcel by som na začiatok takto videa upozorniť, že tieto videá robím preto, aby som ukazoval svoj progres, takže ak niečo poviem zle, tak stále sa vzdelávam a neviem zatiaľ úplne všetko o tých FPV dronoch. Takže berte to trošku prosím s rezervou. Ak niečo by som zle povedal, tak budem rád samozrejme, keď ma opravíte, ale nerobte to prosím štýlom hejtu. To ma fakt nezaujíma. Dobre. Takže idem na túto takú miestnu lúku, na ktorú si chodím sem tam zalietať. Čo sa týka nejakého aktuálneho stavu, tak myslím, že lietam nejakých 3 mesiace, 4 mesiace, 3 s FPVčkom reálne vonku. Takže už tam niečo dokážem, ale ešte to nie je úplne to, čo by som chcel. Dobre, toľko na úvod a dúfam, že sa vám môj let bude páčiť. Zatiaľ to by bolo všetko. Takže priatelia, som hore, trochu padá hmla, takže tie zábery asi nebudú úplne OK. Každopádne, ako som už spomínal, hodiny sa počítajú. A čo by som chcel, tuto je taká lesná cesta, tak chcel by som doceliť to, aby som s nej vyletel sem na tú lúku. Mám 2 baterky, takže na prvej sa asi trošku rozlietám. A druhou by som skúsil preletieť cez ten les, tak uvidím, ako mi to pôjde. Držte mi palce. Takže priatelia, niečo v rýchlosti, s čím lietam. Radiomaster Boxer, systém Volksnail Moonlight je v GoFilm 20, malinký, myslím, že to je dvojpalec, alebo 2,5, teraz som si není istý. Takže je to malý Cinehook dron so Moonlightom od Volksnail. Okuliare, baterky mám údajne, alebo teda výrobca odporúča 650 mAh. Ja používam 850.
Stále je ten dron s týmito baterkami, sú to Ovonic baterky 850, 4SK a stále je ten dron pod 250 gramami aj s touto baterkou, takže ste cajk, čo sa tohto týka. No a to je tak v rýchlosti všetko. Idem si to na seba nahádzať a idem to vyvenčiť. Dobre, poďme na to. Uvidíme, ako rýchlo pôjde v tej zime tá baterka dole. Zatiaľ je tam prvýkrát v takejto klendre. To bolo tesné. Battery low, dobre, po 2 minútach. Takže uvidíme. Aj v mobile mi chcípa baterka, takže neviem, koľko sa budem natáčať. A to není ešte zima. Dobre, skúsim si len tak letieť do toho lesa. Aby som vedel, na čom som. OK. Som dosť ďaleko, sa otočím. Tam bol konárik a ideme naspäť. Ďalší konárik. Bomba. Dobre. Takže baterka v ťahu. 4 minúty letu, dobre, na takú zimu väčšinou dávam tak 6 minút, priatelia. Ešte som sa aj trafil. Výborne, dobre, na to, že som nelietal nejaké 3 týždne, tak super. Dám druhú baterku, skúsim spraviť tú cestičku a polietam aj na dneska. Takže to užite si videjko, ak bude teda dobre.